One, two, three. Mikrofon, raz, dva, tri. Mikrofon, raz, dva, tri. Výzva. Nominácia. Nominovaný Dela. Trošku džezu do toho. Tak prijímam žeriavkovú nomináciu na 16 riadkov. To sú... Pomer. Díky žeriav, fakt díky za tú tému. To som nevedel, že budeme prebrať pojem karanténu. No nech sa páči, keď ti stačí 16 riadkov, vychrlím ich pre teba a všetkých ostatných sprátkov. Sadni na rýt, sleduj ako slova plynú. Po 20 rokoch zase niečo nadiktujem za Žilinu. A nikam nechoď, radšej pekne ostaň v rajchu, lebo môže skončiť v karanténe, v Gabčíkove, v koncentráku. Stále ako takú šancu ešte máš, ak si na ksich rúško dáš, Igorovi ruku pomuskáš. No radšej nepokúšaj, ostaň tam v kúde, bude lepšie, ak budeš bojovať repom proti nude. A potom zídeme sa spolu na slovenskej hrude, Kaniš, Prefi, No, Spekin, Slovenčina, krásna bude. Díky ešte raz a želám iba veľa zdravia, sú tu Dela, Faga, Kanda, tí, čo ťa zdravia. Jo. To bolo mojich 16 riadkov, a na ďalších 16 nominujem Rasa a Ventil z Flepsu. Oh. Tie chlapci. Ja prijímam výzvu Brajo T16 a nominujem rovno Tomáš Jusso Sklenár, Tesla a Snakil. Mojich 16! Oh. Je rok 2020, kada je tu znova. Nikdy neodišiel som a to je tvoja smola. Nezáleží na tom, či čistíš si rýmy, no ja ich mám čisté, stále pokračujem s nimi. Dneska prišiel čas, kedy my školíme vás. Dela so mnou na majku, peklo v nás. Nabehni do karantény, nájdeš tam môj úsmev. Smrdím ako spolka fuma, cítim z toho prúser. Otváraj vráta, vieš, že tu je ganda. Život, ktorý žijeme, už nie je žiadna sranda. 14 dní mimo, 14 dní mimo. Žijeme si v karanténe, je nám z toho clivo. Počúvajte všetci, čo ste tam boli nominovaní a pridajte sa. Čekujeme, tešíme sa. Brončí, čau! Better educated. No.